Teencast. To čo bolo? Dobrý deň, vítajte pri dnešnom podcaste a dnešnou témou je teda 15. február a tento deň je výnimočný hlavne tým, že na rozdiel od Valentína tento deň sa označuje ako deň pre osamelých. Mám tu 4 hostí so sebou, sú to 8-aci, prvý je vlastne Matej Brzula. Zdravím. Potom tu je Marek Knop. Zdravím. Daniela Leštaková. Dobrú noc. A zároveň Martina Moravčíková. Dobré ráno. Dobre, takže milí hostia, vám položím 3 otázky a prosím si na ne nejaké dobré odpovede. Prvá otázka znie, keďže toto je deň pre osamelých, ako vy vnímate, aký je rozdiel medzi samotou a osamelosťou? Tak toto je veľmi komplikovaná otázka, samozrejme, ale v samote môžeme byť šťastní a môžeme byť šťastní sami sebou, ale osamelosť je, keď nikoho pre seba nemáme. A je to veľmi smutná emócia, ktorú cítime. Ale pri osamelosti môžeme mať takého okolo seba, ale stále môžeme byť osamelí. Maťka. No, dobre. Tak pre mňa je osamelosť niečo také, že to človek aj naozaj niekedy potrebuje, také, že je to najlepšie niekedy vypadnúť z reality. A že osamelosť je skôr také niečo, že mu chýba niekto, alebo skôr tá láska od ostatných, od iných ľudí. No tak podľa mňa samota a osamelosť je rozdiel dosť, lebo keď je samota, tak si proste osamelý. Neviem, je to ako, také, neviem na to odpovedať, ako. Marek je priemerný slovenský politik. Môžeme ísť ďalej. A môže byť aj vlastne osamotenosť alebo osamelosť vo vzťahu? Samozrejme. Keď človek nevníma lásku ostatných a myslí si, že nie je dostatočný. Presúvame sa k ďalšej otázke a to je, že vlastne ako ste oslavili Valentína, keďže včera bol vlastne Valentín, 14. februára. No, ja som ho oslávila náhodou, že perfektne s mojim frajerom, hej, ale aj škola, samozrejme, keďže sme sa museli učiť, takže aj učenie, aj spánok, aj frajer, takže asi tak romantický Valentín a hlavne tie valentínky, čo sme povyrábali. My sme normálne najvalentínskejšia trieda normálne. Áno. Ja som oslavila Valentín štúdiom, lebo keby nebolo štúdium, nie som ani ja. Takže štúdium fyziky vo fyzikálnej olympiáde, no. No takže ja som samozrejme Valentína oslavil veľmi pekne. Bol som s kamarátmi von a bolo dobre. No ja som oslavil tak, že ja som bol doma, chilloval som, oddychoval, tak spal som. No. To sa volá binčilín. Kôž, ktorý chilluje. No a dostávame sa k poslednej otázke a to znie nasledovne. Čo pre vás znamená láska a kde ju každý deň stretávate? Tak láska je, keďže som veľmi múdry človek, tak pre mňa je láska niektoľko chemikálií v mozgu, ktorá je úžasné, že ju takto vieme vnímať. A tak lásku môžeme vnímať romantickú, ale rodina, ale aj kamaráti. Takže aj ja ju hlavne vnímam pri mojich kamarátstvách, ktoré sú, že mňam. Dobre. Tak podľa mňa je láska niečo ako cit k niekomu alebo niečomu, napríklad osobe alebo takej veci, keď sme boli mali plišákovia, teraz najmenej asi tak ako šport alebo dačo také. No a lásku môžeme mať asi od každého, ale aj takej rôznej forme, aj kamarátskej, rodinnej a takej. A najviac asi dostávame tej od rodičov takej, ale aj od kamarátov. No, takže láska je podľa mňa veľmi potrebná vec v živote, lebo je to proste emóciu, ktorú my potrebujeme, aby sme mohli byť šťastní, aby sme sa cítili niekým milovaní a tak.
A cítime, a je veľa typov lásky, napríklad od rodiny, od kamarátov, alebo keď si nájdete nejakú peknú frajerku, alebo tak. Tak presne tak, ako povedal Maťo, že frajerka, emócia, tak no. Ale tak aj rodina a tak, rodičia, tak no. Tak ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste sa zúčastnili tohto podcastu. Dovidenia. Dovidenia. Dovi. Dovi. Zdravím. A ja by som sa vás možno ešte opýtal, máte nejakú správu pre všetkých, ktorí teda tento dnešný deň osamelých sú sami, že ako ho možno prežiť? Miluj hlavne seba, pretože to je to najdôležitejšie. Áno, ak nemilujeme seba, nemáme nič. Chilluj, choď v piatok do ministry. Máš sa dobre, chod si s kamarátmi, kde sadnú na kofolu a bude dobre. Lúčime sa aj s vami, osmaci, boli ste super. Mám tu troch úžasných hostí a prvou z nich je Štefánia Leštáková. Dobrý deň. Števka, povedz nám, aký máš ty na začiatok úplne tvoj akože status k láske. V živote som nemala a aktuálne ani nemám. Dobre, ako ďalšiu tu máme kto? Predstavte sa nám, hej. Ja som Nela Adamčiková. A aký máš ty vzťah alebo status k láske? Momentálne mám frajera. A ďalšia Vaneska. Ja som Vanessa Mackovičová a momentálne mám taký, že situationship, taký, že niečo, ani nie vzťah, ani nie nič, no niečo medzi. Začnem teda prvou otázkou a tá znie, ako vy vnímate, aký je rozdiel medzi samotou a osamelosťou? Môže sa prejavovať osamelosť aj vo vzťahoch? Tak podľa mňa áno, môže sa prejavovať. Proste keď ten partner už tak nevyjadruje svoju lásku, tak sa veľmi často môžeme cítiť osamelo, proste, že tá iskra zrazu zmizla a preto je dôležité podľa mňa vzťahu akože tak vytrvať a dávať najavo, že ľúbime toho druhého rôznymi štýlmi. Môžeme buď rozprávať milo, rôzne darčeky kupovať alebo vyrábať, to je absolútne jedno. Proste iba ako prejaviť, že máme od toho druhého záujem. Plne súhlasím s kolegyňou. Aj vo vzťahu sa môžeme cítiť osamelé, čo samozrejme nie je dobré a tak by vzťah akože vyzerať nemal. A čo by som ešte dodala? Neviem, Vaneska, máš iný názor na toto? Nie, mám úplne rovnaký názor ako moje kolegynky, takže asi tak by som to zhrnula ako Števka. Dobre, tak sa presúvame na druhú otázku teda tejto dnešnej diskusie a to je, že ako ste oslavili včerajší Valentín? No, čiže bola som v škole, áno, tých prvých 6 hodín, potom som išla na obed a potom domov. Bola som pozvatá do Mekáču a išla som asi. A no, potom som išla domov. Bol to viac menej taký chill, keďže nemám žiaden vzťah, čiže som nemala nič také dačo špeciálne, ale užila som si ten deň. Dostala si aj nejaký darček od rodičov alebo niečo? Od rodičov my to dáko neoslavujeme, čiže ani nie. Dobre, ja som včera vlastne bola tiež 6 hodín v škole, potom som išla na tréning a potom som šla na vlastne valentínsku večeru a ten deň som si plne užila. No tak, včera som bola tiež v škole, písali sme písomku zo slovenčiny a potom som už nič zaujímavé nerobila. Bola som doma, učila sa a nič také, tiež to nejak akože neoslavujem Valentín alebo nejak nič moc. Dobre, presúvame sa k poslednej otázke a tá znie náslovne. Čo pre vás znamená láska a kde ju každý deň stretávate? Láska, stretávame ju podľa mňa všade. Všade, kde sú ľudia, kde sú zvieratá. Podľa mňa je tam všade láska. Môžeme mať lásku kamarátsku, lásku romantickú, rodinu alebo aj k zvieratám. Hej. A ešte raz otázku. Čo pre vás znamená láska? Láska je pre mňa veľmi dôležitá, hoci ju nemám. A veď ste vraveli, že ju stretávate všade, tak... Áno, myslím romantickú nemám, ale tú, čo mám aktuálne, či už kamarátsku alebo rodinu, tak si ju veľmi vážim, pretože láska je veľmi dôležitá, je súčasťou môjho života. A pre tých mojich milovaných by som urobila veľmi veľa vecí, ktoré sú dôležité, či už klamala, kryla ich. Zabila by som niekoho aj pre nich a to je veľmi dôležité. No, ja vnímam lásku tak,
že je veľmi dôležitá pre náš život. Je všade okolo nás, ako už povedala moja kolegyňa. Môžeme mať rôzne druhy lásky, kamarátskú, rodinnú, tú romantickú. Áno, a život je hneď krajší, keď máte niekoho, kto vás má rád. No, tak láska je niečo, kto pozná, čo pozná asi každý, pretože každý proste má nejaký vzťah k niekomu, možno aj k niečomu. A je to také, že proste to je strašne potrebné v našom živote, v každého človeka živote. Proste každý človek niečo k niekomu cíti, hej, alebo proste máme pocity a takto, takže láska je niečo, bez čoho sa nedá žiť a to je všetko asi. Dobre, a ja mám ešte jednu takú bonusovú otázku na vás, že ako by ste oslávili vlastne dneskajší deň osamelých 15. februára, keby vlastne nemáte tú lásku, akože takú Ja máte? nemám, čiže normálne by som to oslavila ako obyčajný deň. Čiže nie je to dačo. Že ako by ste to prežili? Normálne, ako každý deň idem do školy, na obed, domov, úlohy, dáke film a vybavenko. Ja, keby nemám, tak by som tento deň asi stravila tak, že bol by akože ako každý iný, ale by som si viac uvedomovala, že som sama a osamelá, ale nič by sa veľmi nezmenilo. No asi tiež nič, pretože ja to ani teraz nejak že neriešim, že Valentína, tak to podľa mňa by si akože lásku mali ľudia vyjadrovať každý deň, nielen akože na Valentína. Takže je to podľa mňa ako každý iný deň. No. Toto bola veľmi pekná poznámka. Súhlasím s kolegyňou. Múdro dneška. Ja vám ďakujem, že ste opísali vlastne, čo tá láska znamená, pretože podľa nášho subjektívneho názoru láska sa nedá vyjadriť len nejakými pár vetami a tak ďakujeme, že ste na to prišli. Ďakujeme aj my za ďakujeme. vaše pohostenie. Takže lúči sa s nami Štefánia Laštáková, Dovidenia, ďakujem. Nelka Adamčíková, Zdravím. Vanessa Mackovičová. Pekný deň. No a moja spolumoderátorka Lea Orokinová. Dovidenia. A od mixačného pultu sa lúčim aj ja. Dovidenia. Lúčime sa s vami, milé deviatačky. Čaute! Tešíme sa na vás na budúce. A my sa vidíme v ďalšom Teencaste pri príležitosti 8. marca MDŽ. A dnešným programom vás prevádzala a od mikrofónu sa s vami lúči Ema Zacharová. No tak teraz sme si už povedali všetko.